Ozbrojené jednotky sa pokúšajú dostať situáciu pod kontrolu. Kola s príchuťou slaniny je už v predaji. Podľa všetkého rozňatia chemického odpadu je vratinou. Nuda. Som profesor Prečo. Cheryl, aký je tvoj názor na zombie apokalypsu? Presne tak, Cheryl. Chalani, videli ste to? Videli čo? Práve teraz sa mi podarilo prepnúť kanál mojim jazykom. Ty si len obyčajný idiot. Hej, nudíte sa? Áno. No tak potom príďte do ASD v Landu. Prečo? Máme vzrušujúce jazdy. No a? Tak a potom prestaň vyrušovať. Prepáč. Takže ak chcete zažiť fantastický deň s vašou rodinou plnou zábavy, priateľstva a dobrodružstva, tak potom príďte do ASD v Landu, najlepšieho zábavného parku v meste. Chalani, povedzte mi, že myslíte presne na to, na čo ja. Pozor, ten medveď má zbraň. Nie, otec, ja ťa pomstím. Matt, znovu si dal medveďom zbraň? Nikdy by som nemohla byť na teba naštvaná. Poďme si dať zmrzlinu. Jej! Chalani? Hej, chalani. No dobre chlapci, zapamätajte si, že sme parkovali na zóne H. Mohli by sme prosím 3 lístky? Poprosím 3 lístky. 3 lístky, prosím. Ďakujem. Wow! Hej, poďme na horskú dráhu. Nie, poďme si zahrať karnevalové hry. Potrebujem viac zábavných hračiek. Áno, metová kolekcia zábavných hračiek ma nutí strihať veci. Idem na arkádu. No tak potom by sme sa mali rozdeliť. Takto všetci budú šťastní. A predsa nič zle sa nemôže stať. Nemôže. Ani za milión... oni odišli. Jej! Jej! Prosím, nedávajte ruky ani nohy von počas celej jazdy. Buďte pripravení útočiť. O nie. Táto arkáda asi nefunguje. No tak poď. Táto hra je na nič. Je to tvoj, kamoš. Tá grafika je na hovno. Opica hrajúca na cymbale. Toto potrebujem do svojej zbierky. Ja ho budem objímať a tlačiť a volať ma lítom.
Na toto budem musieť zapojiť viac mozog. Hej, choď preč od tej opičky, kamarát, je moja. Neuveriteľné, je to zmanipulované. Ja som ti hovoril, je to zmanipulované. Nie je možné, aby to akýkoľvek živý človek dokázal. Tom, nemáš taký pocit, že niekedy niečo divné sa deje? Nie. Tá sprostá mašina si myslí, že je lepšia než ja. Čo ťa tak sere? Chod zo mňa dole! Veď som ti povedal, že nemám žiadne drobné. Ó, chudák, vyzerá, že je hladný. Tu máš, môžeš si dať. Kto by povedal cukrovej vate nie? Iba ak by bol... Upíri! O nie, počkaj. Zombíci! To by ale vysvetloval dosť veľa. Čo budeme robiť? Hej chalani, pozrite, čo som našiel. Pamätáš si, keď som povedal, že nemám žiadne drobné? Ja som ťa oklamal. Au! Matt, ponáhľaj sa! Nie, malý Tom! Rýchlo, nasledujte ma! Poďte sem! Haha, majte sa, blbci! Oh. Už sme skončili, Ed. Ak to náhodou nezvládnem, chcem, aby si dal zbierku mojich hračiek Tomovi. A ak to náhodou ja nezvládnem, tak prosím ťa spál moju novú zbierku hračiek. Čo teraz? Hej, myslíte presne na to, na čo ja myslím? Chalani? Chalani? Oveľa lepšie. Oh wow! Úžasné! To bola krátka zombie apokalypsa. A nakoniec nám všetko aj pekne vyšlo, no nie je tak, malý Tom?